Braň to je také všeobecné video, ktoré vám chcem ukázať, ako vyzerá z pohľadu vyhľadávača web stránka, ktorá sa vlastne ocitne v Google a ktorá je nová. Vytvoril som nedávno novú web stránku zahradybazeny.sk a ako vidíte, domenový rating je 0, pretože spätných odkazov má 0, čiže referent domains je tiež 0. Teraz ukážem svoju stránku sahazucha.sk. Tým, že som už dlho na trhu a pôsobím v rôznych tých weboch, tak vidíte, mám spätných odkazov 36. Je ich ďaleko viacej, ale toto je taký zdarma modul na webovej stránke, ktorý vlastne vyhľadáva. A určuje hlavne tento koeficient, čiže domenový ranking, je 52. Keď vaša web stránka sa prepojí s nejakou stránkou, ktorá má na záležitosti spätných odkazov, ktorá má vyšší domenový ranking, tak vás môže poťahnuť iba vyššie. Ja som napríklad nastavil teraz v tejto chvíli spätný odkaz, čiže tým, že som si dal stránku do referencií, z toho zahrady bazény.sk, vidíte to tu. Tým, že som toto prepojenie spravil, tak viem kvázi pomôcť klientovi v lepšom tom domenovom rankingu. Google to ale trvá nejaký čas, čiže nebude to hneď okamžite. Mňa tá web stránka ťahá dole, ale ja mám silnú pozíciu na trhu a v podstate im to môže len pomôcť. Tu môžem ukázať napríklad web stránku, ktorá už je dlhšie, už je plne zaindexovaná, čiže forfactory.sk. Dám check. A ako vidíte, hej, má jeden backlink so mnou a iba to im prinieslo 4,6 bodu. Čiže je to celkom fajn. Hej, pretože domenový ranking vám pomôže aj v tom, že ak máte nejaké kľúčové slova na stránke, tak je tam rozdiel. Ak by ste mali 0 domenový ranking, tak ste na horších pozíciách. A ak máte ten domenový ranking vyšší, rating, tak ste na lepších pozíciách. Čiže ten domenový rating je z hľadiska link buildingu, čiže off-page SEO, tiež veľmi dôležitý na budovanie. Tu môžem ukázať napríklad stránku iného klienta. Autochiptuning.sk, ktorý už je dlhšie. Viem, že sa snažil chalan aj sám si nejaké spätné odkazy dohodnúť. Takže by mal mať domenový ranking vyšší. Je 10. Backlink ukazuje, že 151. Je to také, že zavádzajúce trošku, môže ich byť aj menej, ale aj vďaka tomu sa dostal na vyššie pozície v Google na svoje kľúčové slová, na ktoré sa zameriava. Plus domenový ranking zvyšuje to, že keď si platíte nejakú reklamu v Google. Takže to je ako príklad. A teraz vám ukážem ako príklad ešte jednu vec. Forfactory.sk, že si dám fitek v Liptovskom Mikuláši je, že fakt málo, dajme tomu, že to 10. A ukážem vám, že ako im pomohlo to, že majú nejaký link building, hej, že majú nejaké to SEO score, to 4,7. Plus majú nastavené kľúčové slova. Čiže keď si dám, že teraz je fitko LM, hej, tak tu v business je prvý, viem, že reklamu nemajú nastavenú na Google, aj tu sú prví. Aby to ale bolo relevantné, tak môžem skúsiť iný prehliadač, kde si vymažem v podstate históriu. Dám si Google. Dal som si prehliadať, že Firefox. A tu dám, že fitko LM. Hej, a vidíte, že prvé v organickom hľadaní, až potom je ďalšie fitko. A je to vďaka tomu, že sú tam nastavené nejaké kľúčové slova a aj ten ranking je vyšší. Takže toto je dôležité si uvedomiť, že tento konkrétny klub má malú konkurenciu v Liptovskom Mikuláši. A vďaka tomu sa vie dosahovať super výsledky, hej, a vie sa objavovať na prvých stránkach Google. Ide o to, že ak máte veľkú konkurenciu a zamrievate sa na nejaké celé Slovensko, tak je to ťažšie a ťažšie. Pretože aj tento web, ako vidíte, hej, obsahuje, má meta popisy celkom pekné,
Čiže to znamená, že má nastavené určite SEO. Takže toľko k tomu videu a k tomu, čo som chcel vlastne tým ukázať. Takže ďakujem za pozornosť.